Jakub Mašeková Reality vám predstavuje nový projekt Kamenica Home v obci Nižná Kamenica, okres Košice okolie, ktorého súčasťou je predaj 3 priestranných samostatných trojizbových bytov v nízkoenergetickom rodinnom dome v okrajovej časti obce. Čo vás očarí? Byt na 1. poschodí s veľkou terasou, byt na 2. a 3. poschodí s veľkými balkónmi. Každý byt má pivničnú kopku a 2 parkovacie miesta. Priestor navyše v podobe veľkej technickej miestnosti a pre chvíle relaxu bude k dispozícii spoločný vonkajší altánok s krbom, vlastné merače energií, podlahové kúrenie, tepelné čerpadlo a fotovoltaika, energetický certifikát A0, nízke mesačné náklady. Priamo na pozemku je aj voda, 2 veľké žumpy a príprava na kanalizáciu, súkromný vstup na pozemok cez elektrickú bránu. Byty sa predávajú v stave holobyt s možnosťou dokončenia na kľúč. Život v Nižnej Kamenici prináša pokoj vidieka s výhodami v blízkosti mesta. Obec obklopená prírodou Slanských vrchov je ideálnym miestom na oddych, turistiku či rodinný život. Vďaka krátkemu času ponúka možnosť pripojiť sa do okolia. Buďte medzi prvými a v prípade záujmu ohľadom obhliadok zavolajte na 0 903 934 637.